Dobre, takže na filtrik čo potrebujeme? Konvička, B60, konvička na zlievanie a potom konvička na podávanie. Špeciálne používame túto na podávanie, pretože táto značková je strašne drahá a tým pádom to prelievame pre klienta do tohto. Dáme si vodu, budeme okolo 300 ml potrebovať. Kávička. Kávičku máme na filter, špeciálne určenú. Teraz máme otvorenú Burundi alebo Kolumbia, tu je. My si pre testovacie účely vezmeme teraz takú testovaciu, ktorá je v podstate nepitná, ale na nej to vysvetlím, aby sme nevyničovali tú, čo máme. Budeme si vážiť a začíname tým, že si navážime 20 gramov. Môžeš robiť prestávky v natáčaní. No, ono to v pohode, zrýchlíme to. Dobre. Zrýchlujem. Je to fantastická káva a bola by som rada, keby sa navýšila. Takže teraz si všetku vodu prelejem do tejto fajnovej konvičky. Si filtrík, skrinka vpravo. Teraz origami s filtrom. Mm-hmm. Ohneme. Nastavíme takto a ohneme tento malý cíp. Takže tam máme vyslovene takýto špic. Filtrík pripravený. Namočím si ho. Komplet až povrch. Tak. Týmto sa mi vyhraje aj konvička, to je príprava. Vylejeme a teraz ide celá alchymia. Nasypem si kávu. Tá hladina v káve by mala byť rovná, tak to si ju sklepem. Zapnem váhu. Pripravím si stovky. A teraz prvé liatie, prvé zaliatie, takzvaný blooming, nemá trvať dlhšie ako 30 sekúnd a má to byť maximálne 50 gramov vody. Stihne sa to určite skôr ako za 30 sekúnd, takže spúšťam stopky a zalievam od stredu krúživé pohyby, sledujem váhu. Paráda. 50 gramov, čakáme do 30 sekúnd, takzvaný blooming. Tie bublinky znamenajú, že vychádza z toho taký oxid. Máme 30 sekúnd a pokračujeme v zalievaní. Opäť od stredu krúživé pohyby a dolejeme do celkovej váhy 250 gramov, čiže 200 gramov vody dolievam teraz v tom druhom. Toto sa môže aj na dve fázy robiť. Gramov.
A... maximálne to dotekanie je do 3 minút. Ona väčšinou dotečie skôr, ale nesmie pretekať viac ako 3 minúty. Ak by náhodou tam zostala voda, tak tu prihacujem trošku ešte. Dolejem. Vždy od stredu nerobím zlievanie z tých strán. Dobre. Robíme videjko, aby to všetci vedeli robiť. Takže krásna kávička, verím, že bude aj dobrá chuť. Prišiel nás podporiť aj brat Keanu Reevesa, Dušky. 2 minútky máme a v podstate preteká už dotečie skoro celá. Výborne, 2.35 máme už pretečenú celú kávu, takže už len finálne preliatie do konvičky, v ktorej sa to podáva. Podávame to v tejto šáločke na kapučínko. Páči sa. Dáme.